Ideme zvoniť. Nemám komu. Potrebujeme svetlo. Potrebujem svetlo. Da. Autodoprava. Zálohovanie. Takže vidíte? Čo sa tu nachádza? Jaký krásny. Úplne dohničené veci. Už niekto je úplne na šrot. Sú železničná Košice, tabuľa, digitálny vodomer, blížiace. Vidíte ešte nápis. Staré telefóny, koľko ich tu je porúcaných. Telefónne linky. Takže takto a nejaký tento zvonko. Ďalšie budovy to pomáha. Vynašli sme tu nejaké okuliare z Varecka, kedy to fungovalo. Potom tu je nejaký rozbitý notebook, alebo čo to je. Plán roku, preškolský rok 1986. Pokračovať vo vydaní školských časopisov. Chceme formovať. Nejaký dokument, tu sú fotky tých, čo tu robili. Je to aj tu. Takže také knižka naradia. Takže vidíte, že čo tu všetko je staré kompútere porozbíjane. Toto miesto ešte nikto zatiaľ neobral, Matúš. A tu sú tieto. Takže, a vešiaky. Takže ideme ďalej. Staré vešiaky. Tuto. Tu sú. Je to stará baterka, ktorú kedysi asi svietili pravdepodobne. Už teraz je z nej koniec. Kľúče dajaké. Ty kokos, rušňové depo. Ďalší dajaký kľúčik. Si robíš piču. Obrážačka. Pozrieť, čo sa tu nachádza. Vidíte, ste stará topánka, taková pracovná. To vyzerá tu úplne ako keby stará lekárnička. Stará obvezy v nej. To vyzerá úplne ako keby sa tu zastavil čas. Ešte si všimli. Je okno otvorené, takže nejdem veľmi kričať. Acylpirin. Viete, na čo to je ten liek? To je jak droga. Niekto to môže použiť aj jak drogu, keď chce. A tu sú normálne ešte acylpirin. Tabletky 500 mg. Normálne ešte v balení, úplne, pozrite, 10, no radšej to dáme späť do krabičky. To je normálne kľaša, toto. A tu sú ďalšie topánky, druhá topánka. Zajaké tieto. Normálne skrinka so chemikáliami. Tu je ešte vojenské veci. Nejaké čiapka, baranica, asi ostalo tu po nich úplne všetko ľudia, takže asi tak, takže poďme za nejaký štít, vidíte, to ešte, čo sa dávali na tie labáky a takto, no a tu vyzerá, že tu sedel riaditeľ, všetko kontroloval, tam je ešte kríž. Ten, teda už to, čo zostalo z kríža, asi bol veriaci. Sú nejaké novinky, časáky, voda, takže asi tak. No tak ideme ďalej, poďme si to. Tí ľudia, môžete si všimnúť. Ešte jeden rozbitý, druhý nie. Tajná, tmavá chodba. Učebňa prvá, môžete si všimnúť. Idem to priblíži. Práce s drevom, spájanie. Vlastne táto bude bývala, že sú stredné odborné učníky železničné, keď nepostavili nohu. Potom to všetko krachlo. Myslím si všimne, že toto približím. Že všetko krachlo. Dotiaľ sú ešte nejaké tieto. No my ideme ďalej. Dobre, zdravého videa. Ak toto video pozeráš, si tu ešte podpísaný. Ja už tu. Čo to je?
nejaká banka. Náradovne ďalšia. Môžete všimnúť kopec dokumentov. Zitková barva bez oleje. To je ešte od Československa. Všeoblečenie. Nejaká tabuľa. Je zase nádečo popísané, tak aby ste videli, vám to dám. A nejaká stará nástenka, tu sú ešte podpísaní DMT Urbex, YouTube.sk Adventures, zdravím vás. A aj nejaká nástenka ešte. Tak poďme ďalej sa pozrieť, Rado. Ok. A poďme klinka, vidíte. A poďme sa ďalej pozrieť teda. Tu ste boli? Kamo to je len klaka, ale ticho. Čo je? Povala. Ľudia. Matúš zametá. Nech tu není bordel. Čo sa tu nachádza? Tu ešte nejaká stará bunda. Tu. Matúš si ju možno chce vziať. Nie. Dobre, poďme dole. Tu ešte starý nápis Hydrant. To si toto. A ideme dole. Suchý prierez. Chce si všimnúť. Staré rukavice, vyzerá, že to tu bolo nejaké dielne. Chráňte svoje oči, čo? Kamo, to je, vyzerá jak na múku, alebo vieš, čo je to druhé, čo myslím? Hej. Bezpečne na vŕtačke, to je ešte takýto záber. No a ideme sa pozrieť, ale tu vidíte, že asi hore, ale tak ideme ďalej, poďme. A tam je ďalka pec, tak ideme. Tu nachádza, tu už to je pomerne vybrakované, ale nejaký stolík, je to. A tu nejaký stroj, ani neviem, na čo slúžil. Je asi tak. Koľko pavúčiny, pozrite. Tu také dokumenty sú, kopa dokumentov. Starých aj nových. Je asi tak. Tu nejaký tieto, skrinka. To len 1995. Vyblaznuté. Staré lyže a toto. Staré topánky, poistky. Veci. Čo? Ty fakt. A také, tu asi mali lyžiareň na lyžiarky, keď chodili na lyžiarské zájazdy. Pravdepodobne, vy vidíte. Pri ďalšej časti, tu sme tichšie od toho športy. Môžete si všimnúť, kopa vecí sa tu ešte veľa po zemi, odkedy dielne fungovali. Či už lampy, alebo proste kopa vecí, tu vidíte. Garáž stará pre auto. Už auto tu žiadne neparkuje. Takže, tak ideme toto. Ideme tak. Stolička stará a ideme. Veci, si všimnúť, to sú ešte staré učebné stoličky, ktoré šli. Kamarát tu chodil do tej školy, takže díky, že si mi na to dal vedieť, že to tu také všetko možné je. Asi najzachovalejšia budova v Košiciach. Skrinka, staré papiere. No a tu je kosačka, ktorou kosili záhradu pravdepodobne, keď ešte nejaké staré, tu sú poistky. Ešte nejaké sedadlo, asi vypočúvacia miestnosť. Letáne grafen. A tu už vidno, že prespávajú bezdomovci. A tu už, toto vyzerá, že horelo, takže tam nejdem. Vyzerá, že to fajne im zhorelo, tu dačo. Vyzerá, že to bezdomovci tu prepálili. Staré stolička. A už tam. Kde je ten zrazek? Som sa tu.
dávam, aby som nezbyšlo na toto. A ideme ďalej. Sem sa dostaneme. Také staré regále. To. Ideme. Ideme už pomaly, ľudia. Do ďalšej budovy, teda ak ešte. Dvory tejto, toto tu asi všetci žiaci prestavkovali. Mali veľké prestavky a tak. Tu sa prechádzali, tady to, kde teraz kráčame. A vlastne vznikli tu nové priateľstvá a tak. No časom biznis je biznis a tak sa stalo, čo vybudovali novú a starú zrušili. Takže tak asi no. Toto už tá veľká budova je pomerne prázdna. Už on jeden sme, tak to je. Zisťujeme s Radom. A Matúš, ona je prázdna. Tu už bytočne tam pôjdeš. Čo kúkaj, ako to je prázdne. Ja by som šušil. Ja tiež, lebo nie že kvôli tomu, no, že sa bojíme, si... ale chápeš, na čo ísť do nejakej budovy, čo je prázdna. No a potom sa nechcem až tak zašpiniť zase. Však ani ja. Čo tu je? 20-ka. Čo tam je? Pivnica? Pivnica, sklep. Ako by to Češi nazvali. Ale ten sklep už je tiež prázdny, lebo tam skladovali nejaké náradie a takto, ale už skončilo náradie. Takže... Kde vidíte takto? No ideme už pomaly sa vybrať preč. Hlavný vchod jeden. Kámo, to je reálna krv. Vyzerá. Krv či farba? Skôr krv to smrdí. Ukáž. Tak je. To bude, to podľa mňa takto sa tu porezal ešte, keď to fungovalo. A mu to vytieklo, veš. Že? Hlavný vchod, ľudia. A tu hore to išlo podľa mňa do učebny, vieš? Ale to už nemá zmysel, lebo to hore bude tiež prázdne, ak tu dole, vieš? Keď je jedno poschodie prázdne, budú všetky. Vieš, to je základ Urbexu. Ale už to tu není, čo tu bolo pred 2 rokmi, pamätáš? Pamätáš, čo tu bolo pred 2 rokmi? To už nič tu není teraz, oproti tomu. To už zbytočne, kam ešte toto prejdeme a ideme hej, lebo horné poschodie sa neoplatí, vieš. Vieš prečo? Lebo to už je základné predo. Jedno poschodie prázdne. Čo to bolo? To si rado. Záchody. Zazvoň Kavečanskému Stanislavovi hore. Dobrý deň, čo si želáte? Nič, preskúmavame to tu. Preskúmavame to tu. Šatňa dievčata. Dievčenské šatne. My sme vošli práve do dievčenských šatní, Matúš. A tu sú šatne. Umývadlo. Tu boli šatne. Máš prázdne. A tu bude podľa mňa chlapčenská. Hej, žiadne chlapci. Už tak toho ukradol. Ešte vlak to nechal. Ani nás to nevidel.
oči majú oveľa väčšie žadne. Vidíš? Oni mali v podstate to tece. Oni mali aj sprchy tu. Tu je sprcha, kamo, reálne. Je niekto. Bobina, ale N349 bobina. Kde vidie? Posúďte sa. Tu bolo všetko možné. To sa mička, ľudia. Už tu nie je nič. Ľudia, tu, na túto lampu, čo bola pri šatniach, bolo toto svetlo. Stlačili a toto ešte československá výroba. Rýchlo, točí. Rýchlo. Skáže si pricieľ. Tuda. Chci z okno? Hýbaj sa z okno. Piči. Poďme. Kam? Dobáš telefon. Tu už nie je nič. Tam zbytočne ideš. Hej, len počkaj, dočkaj, zase ešte. Čo? Kam to sú sprchy? Tu nechoď. Čo, ale tu je mŕtvo. Aj také už bol. A tu čo je? Tajné dvere, 2022. Dobrý deň. Vítame vás. V dievčenských sprchách. Šmerdy, toto sa hajca. Tu boli ďalšie, hej. A tu boli. Ne. Poď. Tyto ľudia. Rado. Ideme cez spodnicu. To je idiot. Čo je? To fakt mám dnesť z a ty máš len dva dny, ktoré... Mohli sme ísť cez okno, bo... Hýbaj cez okno. Tam má to väzenie. Zasvietam. To vyzerá jak väzenie. Čo to je? Čo ak tu väznil Ida koho? Alebo mali nástroje. Kamo je tu chladno, fakt. A tu svietni, aby som mal fotiť. Ty dobre svieti, tvoja baterka dobre svieti. Toto. Kúrenie. Zasvietiš mi sen, čo tam je? Toto už je prázdne. To už tam je zbytečné. No iba aj cez okno. Matúš, poď! Dávajte! Dávaj to piči. V takom zme, keby zvonku išlo auto. Bez piči. Kamo ty? Tietina v pivnici radšom ustala a staré skrinky. Zasvieť. Tu je toto, čo Adventures natáčal. Čo tu boli tie veci. Vieš, ten regál. Už tu nie sú. To chce by ju brakoval. Dobre ľudia, tak toto by bolo do tohto videa všetko. Ja dúfam, že sa vám video páčilo. Áno, nič sa bude nehodilo a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaujte.